Ahoj, tu je Darkness Vanilla. Nachádzame sa u ďalšieho dielu GoGoCraftu. To je vlastne tretí diel a dnes by som chcel sťahovať zvieratka. No vlastne do našej hradky, ktorú už som si spravil vlastne tu. Takže objavil som zvieratka, ovce aj kravy. Dáme si ich tam. Potom, keď mám tu skeldík, aj sičák. Mám po nich... Sičák. OK, tak zabil som ich. No a že potom by som, keďže mám mrkvu, tak by som presťahoval aj nejaké tie... To je psycho. Takže tú psychokrávu asi nezoberieme až potom. A tá ovca sa nám tu asi bugla. Haló. Hej ty. Krávo. Tak nič, ona to asi nechce. Poďte. No tak teraz sa mi bugli všetky. Dobrite, no poď. Poď. No. Vidíš, že chceš, no. Že aj očka. A... Zatiaľ budem potrebovať aj 2 hliny. Stačí jedna, ale... Ovečka, no poďte. Tu. No. Poďte. Dobre ste. Ale niečo máme nedám. Tak ešte aj tú psychokrávu, aj tú druhú by som chcel zobrať. No, krávička. Aj ty psycho. Poď. Dobrá. No, ako ste si mohli všimnúť, mám nový texture pack. Sortex Funware. Takže rozhodol som sa, že budem hrať s iným ako s Fightfulom. A tam sú 2 creepery. Tak, čeky. OK. Tak to bolo ľahké. Pužuš. Travička. No. Áno, no poďte. Dobre. No. A OK, takže presťahovali sme tie zvieratka. Potom presťahujeme aj kravičky. No, aj kravy. Tie prasiatka. No, takže potrebujeme spraviť si bránku. 4, 2, a padá nám tu. OK. Tak spravili sme si bránku. Odkopem tu a dám sem bránku. Ovce by sa tam mali pásť. No. Majú tam dosť toho miesta, takže tú hlinu idem vrátiť tam, kde patrí. OK, tak to sme si vlastne presťahovali a teraz, keďže mám mrkvu, tak tu tá by sa mi hodila. Nič tak... No vlastne. Tento diel má byť vlastne celý o sťahovaní zvieratiek, ale tak keď nemáme mrkvu, tak to asi nemôžeme. Ale tak spýtam sa.
sakra, nestihli sme to. No, tak vyskúšame. Áno. Je tu Warp Shop. No, tak vyskúšame ten Warp Shop. No, tak dá sa to kúpiť karotka. Ale tak ja som nechcel 30. Ne. No tak nič. Máme 30 karotky. Tak ideme. Lomítko Home. Home. No. A hneď môžeme presťahovať. Ale prasiatka ešte stiahovať nebudeme, lebo nemáme pre nich ohrádku a to je pre nich malá. Ale hneď budeme mať asi takú 4x4. Ne, tak. To je ale bugerka tá kráva. Púkne sa mi cez ohrádku. Ja ju killnem asi. Tak niečo spravím. No, spravím si tu vlastne plot. No, a idem tu spraviť také pokračovanie. Zumbúň. Zumbúň. Tak tu dám asi tie krávy. Áno, tu budú krávy. A spravím ešte jedno a tam budú čuníky. Muhahaha. Neviem. Tak ideme na to. No, sakra, mám málo. Ok, je mŕtvý. Ale tá kráva má vážne série. Zbijem ju. Potom si spravíme domček. Mám už na to aj, dal by sa povedať, materiál. Dokončili sme, jupi! Dokončili sme to, tak teraz si spravím ďalej. Zle. No, tak. Ne, chýba mi posledné dve. A mám tu ešte. Takže. Paráda.
Ne. Tak ideme na to, dokončíme to. Ještě jedno tam. Nejde to. Je to bugnuté. Má to poruchu. Tak ještě potřebujeme. Drevo sa míňa a míňa. Míňa a míňa. Možno bude mať dosť. No, možno mi to akurát vyjde. Presne, jo. Takže zvládli sme to. No, tak teraz ťahovanie zvierat. Ne. No poď, kravička tu. No poď, áno, dobrá. Psychokráva. No, ešte teraz tú druhú. Kráva. Maximus se připojil. No, von. Pán púc. Rýchlo. Hej ty. Poď sem kráva. OK. Vyšla von. Teraz už jej ukázať pšeničku. No poď. Áno, tu. No, tak ešte si spravíme, no ešte tu dáme, to je svine. Takže, zase je tu Maximus. Čau. No poď. Poďte, áno. Dobre. OK, tak zvieratka sme si ponosili. Takže ja sa s vami lúčim a dúfam, že v ďalšom videu sa uvidíme. Tak, čau.